Príjemný sviatočný večer, priatelia. Srdečne vás vítam na dnešnom novoročnom Trojkráľovom koncerte, ktorý sme si pre vás pripravili. V úvode večera zaznela skladba Spirit of God v podaní miešaného spevackého zboru Šema, kde spievala solo naša altistka Zorka Neomámiová. Dovoľte mi na úvod popriať vám všetkým v mene našich účinkujúcich, ale tiež v mene Mestského kultúrneho športového strediska všetko dobré v novom roku, aby tento nový rok 2022 bol iný ako ten minulý. A to najmä po tej spoločenskej stránke, aby sme sa čo najčastejšie mohli stretávať osobne na všetkých našich kultúrnych podujatiach. No napriek tomu sme veľmi radi, že sme tento projekt mohli zrealizovať aj takto online. Za to patrí veľká vďaka nášmu kultúrnemu stredisku, a to najmä nášmu pánovi riaditeľovi, magistrovi Jurajovi Čierňavovi za celkovú podporu našich umeleckých telies, ale tiež za ochotu a pomoc pri jeho zrealizovaní. Taktiež patrí veľká vďaka nášmu pánovi primátorovi, inžinierovi Marianovi Mihaldovi a veľa dôstojnému pánovi Kamilovi Lieskovskému, správcovi farnosti Panny Márie v Kysuckom Novom Meste, ktorí sa vám dnes prihovoria svojimi slovami. Dnešný večer sa môžete tešiť na vianočné koledy v rozličných úpravách pre miešaný zbor, ale tiež na prekrásne vokálno-inštrumentálne dielo Gloria, písané pre sóla, zbor a orchester od barokového skladateľa Antonia Vivaldiho. Neostáva mi teda už nič iné, len vám popriať príjemný sviatočný večer a prekrásny umelecký zážitok. Thank you.
Yeah.
Dobrý večer prajem všetkým. Som veľmi rád, že sa vám môžem opäť prihovoriť pred kultúrnym podujatím z nášho mesta. A to aj napriek tomu, že sa veľmi často o kultúre rozprávame, tá v poslednej dobe akoby absentovala. Preto som veľmi rád, že náš komorný orchester a spevácky zbor Šema nám ho prinášajú aspoň takto v online priestore. Obdivujem ich pre ich úsilie, pre ich obrovské nasadenie prinášať nám kultúru aspoň takto do našich domovov a spríjemniť nám dlhé zimné večery. Vychutnajme si preto ich koncert v pohodli svojich domovov. Prajem všetkým príjemný kultúrny zážitok. Milí bratia a sestry, do nového roku vám želám veľa Božieho požehnania, lásky, pomoci a Božej ochrany. A pri príležitosti novoročného trojkráľového koncertu vám chcem zaželať to, aby ste tak ako traja králi, ktorí v malom betlehemskom dieťati dokázali rozpoznať Boha a kráľa, aby ste aj vy v tej nádhernej hudbe a spevoch dokázali rozpoznať Božiu dobrotu.
Ding dong, ding dong.